Prečo rýchlo a lacno môže byť niekedy poriadne drahé. Sledujte dnešné video a dozviete sa viac. Bol raz jeden e-shopár, ktorý chcel vyriešiť prepravné záležitosti rýchlo a lacno. Porovnal si cenové ponuky v najčastejších váhových kategóriách, ktoré posiela, a vybral si tú najnižšiu. Žiaľ, počase zistil, že to, čo sa na prvý pohľad zdalo ako výhodná ponuka, v skutočnosti až také dobré nebolo. S podobnými príbehmi sa stretávam pomerne často. Pri výbere prepravcu totiž to nejde len o cenu za balíky, ale aj ďalšie aktivity a náklady, ktoré s prepravou súvisia. Poďme sa teraz pozrieť na niekoľko negatívnych dopadov, ktoré takéto urýchlené rozhodnutie môže mať. Za prvé, za prepravu zaplatíte viac, než ste pôvodne predpokladali. Procesným záležitostiam budete musieť venovať viac času na úkor rozvoja e-shopu a zmysluplnejších aktivít. Vaši zákazníci vám môžu dať negatívne referencie, čo sa odrazí na potenciáli ďalšieho predaja. S napojeniami budete mať viac starostí a budete musieť venovať viac času a peňazí vývojárom, ktoré vám vyriešia napojenia. No a v konečnom dôsledku vašim zákazníkom neponúknete také dobré služby, ako by ste mohli, čím dávate konkurencii výhodu pri získavaní vašich zákazníkov. Ak si chcete byť istí, či vaše prepravné riešenie je to najvhodnejšie, radi vám pomôžeme s ich analýzou.